Oblečené bundy z hamby, mikiny z potu, svetiaci v lobby, no v hre ste len botu. Edit jak bleskne, skôr lag jak rom, vaša aimka je slabšia než Broken Trom. Klikáte jak šialený, no skill nikde, len panika v očiach, keď enemy príde. Sweaty skin, ale mozog AFK, krankujete rampy a spadnete jak fake. Váš tryhard smrdí jak starý server rekt, krik do mikrofónu, no výsledok je slack. 10 hodín grind a stále ste tiernič, varené vás mažem jak glitch, patch notes preč. Metal Riff rev, hamba vám horí, keď vidím váš gameplay, aj Storm sa bojí. Svetiaci kričia jedu jeden bro, no realita bolí, lebo aj default vás pošle späť do lobby.